OK, čaute, zdravím vás Marek v ďalšom videu. Skôr vlogu ako vo videu. Kde sa pozeráš? Tak ako som písal na Scooter forume, povedať niečo o mojej motorke, na čom jazdím. To sa dozviete, keď budem na mieste. Idem. Jaj! Kde? Poďme tady auto. Že tu nikto není. Dobre, nikoho, nikde. OK. Tak ešte raz, aby to nebolo počuť. Čaute, zdraví vás Marek pri ďalšom vlogu. Tak dneska by som vám chcel predstaviť môjho skutrika. Je to Suzuki Burgman 125, ročník 2014. Viete, čo je halúzne? Že ja debil. Neviem všetko o ňom, tak... Viete, čo som si zobral? Príručku používateľa. Spomeniem, je zaprašená. To je život. By som si ju mal aj umyť. Aspoň tie plasty. A toto hlavne som zabudol povedať. Ja sa boli predvčerom voziť s frajerkou. A viete, čo sa stalo? Do GoPročka som si dal moju starú SD kartu, ktorú som mal na starom telefóne. Pár gigovú, myslím, že to bola 8, ale data dávalo strašne pomaly, ty kokos, to video bolo poprvé rozmazané, sekalo, kokos mňa myslel, že ma drbne. 1,5 hodiny nahrávania. Ja som si myslel, že 1,5 hodiny nahrávam, hej. Nahrával som 15 minút a čo tam bolo dobré, keď som prišiel na pumpu, natankoval som si a už ďalej prdeli. A nevadí. Ani neviem do ryti, že koľko má kilovatov. To ma najviac zaujíma. Mierka oleja, vzduchový filter, baterka, to ma nezaujíma. Technické údaje. Musím si asi pre techničák. Ináč to nevidím. Neviem, bohužiaľ, neviem vám povedať presne, koľko to má kilovatov, no. Bez toho, aby som sa pozrel do technického preukazu, no. A to bude zase ďalší zaujímavý vlog. Zase mi budete vypisovať, že ty debil, si nevieš ani najprv skontrolovať všetko a povedať si, že koľko máš čoho. Toto vás nezaujíma. Motocykel kilowatt 9,10 kW a 105, hej, 100, že som šiel s ňou 125 a 20 km. A to ja som sa tam zbalil, keď som bol na 3-dňovej. Strašne veľký, je tam momentálne bordel, no. Ale keď všetko odtiaľ vyhadžem a všetko sa mi nechce, tak je tam na 2 prilby, obchal by som tam ešte svoju vetrovku, ktorú mám na sebe. Kufor je veľký, prestranný, ovládacie prvky, ako je štartovanie, výstražné trojuholníky, tie oblé hrany sú parádne, spravené, nie sú nič také ostré hrany, všetko zaoblené, blinkre, parádne, truba je, no, tak ako na polskom Fiate by som trubil. No. Ohľadom brzd, no, hydraulické, strašne, niekedy sú také strašne mäkké a ja nemám túto verziu v ABS-ku. Tak ako keď štíkam, tak niekedy strašne idú do fleku. Hlavne tá zadná, tá predná je taká, neviem.
Možno už bude, neviem, mám ešte na tom strašne malo nabehané, veď tam mám koľko, počkajte. Čech, hej, Stojan. No 4300 kilometrov a tie brzdy sú také šeliaké, ty kokos, ale neviem. A veľa ľudí sa ma pýtalo tento držak, čo to mám vlastne, tento. Na tomto držiaku mám vlastne púzdro na telefón, lebo mal som to minulý rok na späťaku, ale mi to strašne zavadzalo pri ovládateľnosti a vypínania motorky, lebo nevypínam cez kľúčik, ale vypínam cez vypínač. Tak som si ho spravil doma sám, z 1 mm ocele pohýbal, pozvaral. Ale držiak spokojný, ty kokos, hlavne že bol v akcii v Lidli. Za pár šúpiek, ty kokos, koľko stal ma, možno 5-6 eur. V pohode. Ľudia, keď si kupujete Burgmana, nespravte tú istú chybu, čo aj ja. Keď ho zoberete domov, automaticky si kúpte nové gumy. Je to sériové, tvrdé pičoviny, sú strašne na hovno. Strašne ale. Nesedí to poprvé na ceste. Keď zaprší, ty kokos to hádže, to tak jedine, keď je vonku 400 stupňov, ty kokos si ich obuť a na ňom jazdiť. Svetlo, ako vlastne klasická motorka, no. Cez noc prd vidieť. Skúsim si ďalkače, trošku to hej. Ja som si tam menil parkovačky za LED diodové. Neviem, či tam teraz bude niečo vidno, keď je ráno. A dúfam, že hej. A ochranný štít. Tento je asi najlepší. Fuj, muchy. Tento je asi najlepší, čo tam mohli dať, ty kokos. Nie je ani dlhý, ani krátky, akurát. Do mesta ideálny, ak plánujete jazdiť trošku ďalej a nie po meste, kúpiť si jednoznačne väčší štít. OK, ďalej som zainvestoval do kufru Kappa, držiaku na Kappu. Držiak je vlastne od Givička. Kufor je veľký, prestranný. Mám tam asi aj haraburdie zase nahádzané, ale čo už. Nevadí, chce sa si pozerať. Veľký, prestranný. Je to asi, sa mi zdá, že 35 litrový kufor. Nie som si istý presne, ale je dosť veľký. Na také veci, že do obchodu zbehnúť určite sa hodí veľakrát. Veľa z vás vie, že mám výfuk Yasuny, presný názov neviem, ale dám ho určite do videa. Za tých 400 eur, čo som do neho vrazil, tak akože môžem povedať sám za seba, bola to asi najlepšia investícia. Akože nemôžete očakávať od 125, že vám tu zdvihne o nejakých veľa kilovatov, ale hlučnosť určite. A podľa servisnej knižky, čo som pozeral tú príručku pred chvíľkou, tak vzduchový filter tam bol menený po 8000. Podľa mňa to už je vlastne neskoro. Radšej meniť každých 4000 alebo 5000. Ja ho vymením pri 5000, lebo už je taký počernejší a nech radšej Burgoš lepšie dýcha, ako keby mal sa dusiť. A ináč na Scooter forume jeden mi písal, ako často mením olejový filter. Tak olejový filter mením vždycky pri každej servisnej prehliadke pri výmene oleja. Lebo podľa mňa, môj osobný názor, asi aj každého z vás 5 eur vyhodených, to není nič v tejto dobe, 5 eur. Náhodou niekto nevedel, kde je olejový filter. Tuto je olejový filter, tuto chlapci, tu sa mení. 3 šrobiky, 2 dlhé, 1 krátky. A olejový filter sa vymení. Mente ho vždycky chalani. Nešetrite na to 5 eur, ty kokos, to je smiešná suma 5 eur. A pre vášho Burgoša to bude aspoň dobre. A vysvetlite mi ľudia, ktorý pako vymyslel toto. Palivovú nádrž dať sem do takéhoto úzkeho priestoru. Ja mám na to vždycky nervy, keď idem tankovať. Poprvé je tu málo miesta, sa to s tým musím jebať ako debil.
Palivová nádrž je, sa mi zdá, veľká 10 litrov. Pri spotrebe, ja mám teraz spotrebu 2,9, ale keď chodíme dvaja, tak mám spotrebu koľko týko, 3 litre. Ja toto neznašam, keď to mám do piče, keď to mám dať naspäť, tak sa vždy serem 10 minút. Mám na to iné tlaky. Piče. Už vyzerám ako debil, keby som si nevedel ani palivovú nádrž, musím ísť z druhej strany. To vždycky ja to chodím zľava, doprava, špekuluj si. Tak. Musím chodívať z ľavej strany vždycky. Ja som dotrepal domov s kamarátom. Dali sme ho na bočný stojan, som prišiel, že idem sa povoziť, lebo on už bol. Ja som si na ňu sadol, potočil s kľúčikom, počkal, aby nabehlo celý displej a štíkam štartovanie a nič, ty kokos, vravím to, čo ty kokos? A on že, debil, stojan bočný. Vravím, prosím? Že stojan si daj dole a ti pôjde. Vravím, čo? A už som čerpadlo pekne, zaplo. A volala. A mal som sa ísť previesť. To som sa na to mi nadsmial. To tam štíkam asi 2 minúty v kuse, že čo to nejde naštartovať, čo to nejde. A on sa iba smial na mne. Ma pýtal, že ako mám riešené GoPročko na prilbe. Dobre ľudkovia, tak dúfam, že sa vám páčilo toto video. Porozprával som, na čom jazdím. Ja som s tým nesmierne spokojný. Za tie peniaze teraz som si všimol, že išli skútre hore zase. Ja som ho kupoval za 3790 eur bez ABS-ka a s ABS-kom stál 4200 a teraz stojí s ABS-kom 4000. Bez ABS-ka teraz stojí 4200 a s ABS-kom 4,5. Strašne šli hore tie skútre. Každý to začal kupovať. Ale to nielen Suzuki, to aj Honda, Aprilia, aj Číňaky išli hore. Hej. A nejaké ešte vylepšenia chcem robiť na skútri, už moc ani nie. Už čo som chcel, to som si spravil, ako je zadný kufor, bočné tašky, držiak na telefón. Možno určite budem musieť vymeniť tieto hnusoby, tieto späťaky, tí kokos, oni sú strašne hnusné. Hnusné. Ahoj. Oni ich dávajú všade, tí kokos, aj na štvorkolky. Ja neviem, chápem, tí kokos, kto ich tu môže mať. Ja sa aj čudujem sám sebe, že ich tu už mám 2 roky, no. Ja som rozmýšľal namiesto závaží dať si tu tie vlastne okrúhle alebo také placačky. Takto by boli. Tak uvidím, no, čo nájdem. OK, týmto videom sa s vami lúčim a dúfam, že sa uvidíme pri ďalšom vlogu, že sa vám tento vlog bude páčiť. Ak hej, daj like, a keď nie, tak nepozeraj. Čus!